Dnes si povieme príbeh troch takýchto slovenských legend, ktoré už bohužiaľ nie sú medzi nami. Začneme Miroslavom Hlinkom. Miroslav Hlinka bol slovenský útočník, ktorého si hlavne môžete pamätať z majstrovstiev 2002, kedy sme vyhrali zlato. No hral aj v roku 2000, kedy sme vyhrali striebro, a aj v roku 2003, kedy bol zase bronz. Bol to hráč, ktorý Slovensku neskutočne na majstrovstvách sveta v hokeji pomohol. Avšak aj napriek tomu, že to bol neskutočne talentovaný hokejista, tak v roku 2014 spravil niečo, čo nikto nečakal. Bol nájdený obesený. Táto smutná správa otriasla celým slovenským hokejom. Miroslav Hlinka bol človek, ktorý na povrchu sa vždy usmieval a šíril pozitívnu energiu. A tak preto táto správa, že aj takýto človek sa môže vnútorne trápiť, zaskočila celé Slovensko. Okrem toho, že Miroslav Hlinka bol hokejista, bol to takisto manžel a otec dvoch detí. Svoj život sa rozhodol ukončiť iba v 42 rokoch, a to práve keď mal nastúpiť na post asistenta trénera pre Banskú Bystricu. Za svoj život toho dokázal veľa a mohol dokázať ešte viac. Odpočívaj v pokoji, Miro.